Bože náš, sílu a moc máš. Nad hviezdami anjeli lietá. Do kostola prídem.
drahá mamka, ty za ňou zaplaká. Ježiša prijala, aj drahá mamka, ty za ňou.
Ave Maria, to je ljubav
predstavím, mojich tu poznáte, lebo ste tu rodičia, blízky, príbuzní, ale predu sedia dievčatá, po ľavej strane sedí Ladislava, potom Ruženka, Monika, Marcelka a vzadu za Marcelkou sedí Miroslav, potom, musím si zobrať o kuviare, Robko, potom Miloš aj Janik. Tak, vieme, že mať rodičov, to je dobré a dobre, že ich máme a každé dieťa má svojich rodičov. Aj vy, aj ja, každý máme. Možno niektorí už odišli do Pánu Bohu, už sú pri ňom, ale to už je vec, ktorú nevieme ovplyvniť. Ja mám tiež už ocka aj mamku v nebi, už sú tam, ale verím, že sú spolu so mnou stále. Ja ich nevidím, ale oni sú so mnou. A to je veľký dar, veľké tajomstvo. No a každý rodič, každá mamka, každý ocko, každá babka, detko, chcú to najlepšie pre vás, pre deti. Určite väčšinou to tak je. Sú možno také mamky a ockovia, ktorí to až tak možno nechcú brať vážne, ale väčšinou to tak je a že oni majú o vás starosť. Aj dnes ste sa zobudili, neviem o ktorej, chcete povedať, o ktorej ste stáli? Nie? O 6, o 7, o 8, či ste? No, niekto kratšie spal. Ste vedeli, že to bude niečo pekné, krásne. Už teraz videl na vás, tak sa teším, tak máte radosť. A som rozmýšľal, že to vám radosť dá, to vám spôsobilo. Ja som vám ani peniaze nedal, dal som vám peniaze nejaké. Ani cukry by som vám nedal, dal som vám pocity. Hej, a ty si dostal vám len cukry nejaké. Od mám, mám kvalizáty, to vie, to mám veľa, že to bude hlavné. Dobre, ale vám to tam tú radosť, čo si myslíte, to tiež je dobre. Ja chcem iba Pána Ježiša.
a ona bola úplne zničená, ale do väzenia, a tam znovu je, a tam prišli znovu anjeli, a ju uzdravili. Ja ťa prebodem šípom. Tak som bral šípy, vidíte, šíp, luk, vidíte to. A stvierali, to nie stvierali, ale tie šípy spadali pred ňou. A ľudia, čo to je? Čo to je? To sú zázraky. A to je aký Boh, ten Ježiš? A uverili v Ježišu. A uverili v Ježiša skutočne. Boli nie, a ten zlúri, ty sa zlúri, tak to nie je možné. Tak prečo ostatní? Aj vás tam vzťahne, vás tam popraví. Teraz si predstavte, že táto sveta Filomena, táto sveta Filomena je patron detí, je patron vodárov, je patron kožiarov, ešte ďalšie. Teda patron si patronici, patronci ja, neviem ho všetko vymenovať, ale zároveň je pomocnička ľudí, pomáha, keď sme vnúci. Vy ste niekedy vnúci? Čo to je vnúci? No. To je, keď napríklad mi je ťažko, keď mám povrýdačo, keď si neviem poradiť, keď mám ťažké stavy, čo mám zdravotné, tak ona už vďaka nej, čo k nej sa modlili, tak ona ich uzdravila. A my sme sa tým spolu modlili, keď pamätáte škole, za zdravie, modlili sme sa za zdravie. Áno, preto si to pamätá. A koľkokrát sme sa očkodili, vždy každý škôl hodil na nás, že sme modlili za zdravie, a sme skutočne toho stretali, že sa uzdravili aj deti. Prišiel, že ho boli ruka, a sme sa modlili spolu, a prestala tie ruka. A to je to, že Pán Boh nás počuje, aj vás, aj mňa, a on sa teší z vás a chce, aby sme sa ešte viac k nemu utiekali, modlili, aby sme mali ešte väčšiu radosť, preto chcete to vašu srdca. Preto chceli ste ho, aby sme ho prijímali, on to sám povedal, že to mňa je, to mňa prijíma, tak ten mám väčší život. To mňa je, až o chvíľku vy budete prijímať Pána Ježiša. Ja vám poviem, telo Kristovo, my poviem telo Alka Kristova, vy poviete slovo to, amen. Ešte telo Alka Kristova, čo povieš? Dobre. Tak ešte raz to povedal, no. Dobre. Amen. Kretký pátor ste počuli, a teraz povie aj tu ženu. Dobre, povedz, amen. Amen. Dobre, výborné. Tak, amen. To slovo amen je také dôležité, keď ste nepovedali. Keď povie amen, to znamená, že Pane, ja verím. To znamená, že áno, ty si prítomný v tej Eucharistii, nepoviem to, že to dajte peksidie, to dajte si na neviem, čo ťa tam osčakuje, alebo nejaký sutemene, to nie je, sutemene. To je Pán Ježiš, milý Pán Ježiš, umete Ježiška, viete sa potom modliť a rozprávať, Pane, uzdravím ho, posledný ma, hlava ho, zraním ťa, zaočka vám, vtedy, keď máte Ježiša v srdci, tam modlíte, modlíme veľa, Boh nás počuje, Boh nás chce vypočúvať, ako robí zázrak. Pán Boh volá na všetky pomáha, aby sme to skutočne tak nás obnovil Pán teraz vo viere, aby nám dal na tú veľkú je, áno, Pane, Ty si ten najväčší poklad, keď máme Ježiša, tak máme všetko. A tak dnes si svieti do dieti na kres, ten sa môžu, ktorý spôsobí na kres, takže dostali sa asi za úžasná Božom príhode. Sú Kristi, že budete vyvolávať tak, aby sa v nich Boží život stále zvedajú. Vyznali ste vietu Ježiša Krista, ktoré sa urodil deťom krst. Teraz, milí rodičia, vyvádzajte tieto deti, aby mali účasť na oltárnej obete. A vyvádzali oltárnu Sviatosť, je to zácna svätá kníha, za ktorú sme všetci vďační a oslovujeme Pána na druhé dobrý. Milé deti, pri vašom krste, vaši rodičia, vyznajte svoju vieru, ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes ste mali odporúčať na sebe už a vidíte sviatosného spasiteľa, ako máme Ježiša Krista, obnovujúci krstné sľuby, aby znajte vieť svojim srdcom i svojim ústami pred párom svojich rodičov i krstných rodičov, i pred zavodcí s farskou rodinou a sľubujte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti.
zriekate sa hriechov, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí. Zriekam. Veríte v Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, prvého z Márie Pany, umúčená povolaného, ktorý stal sa mu pri naseli po pravici Otca? Verím. Veríte Ducha Svätého, svetého zvíkeho človeka, katolícku, spoločenstvo svetý, odpustený hriechov, spiesne, ďalá životné činy. Verím. Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle pred slovom? Chcete. Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najväčšieho priateľa detí a slúžiť mu verne katolíckej cirkvi? Chcete. Chcete sa súčasňovať na Božie na eucharistické obete na sväté omši a na ostatných liturgických úkonoch a božnostiach? Nech vám Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si mohli slúžiť deti, chránili nepoškodenú pre život večný.
Podobne vzal kalich s vínom, znova vzdával riach a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a buďte si ho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa pre vás dá lásky za mnohí na opustenie hriechov, je to krv novej a dušnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Thank you.
by sme vám chceli v prvom rade poďakovať, že ste prišli na oslavu prvého svätého príjmania Marcelky. Chceli by sme vám popriať príjemnú zabavu a my, Marcelka, mení rodičov, starých rodičov, krstných rodičov a mení našej kapely z Vysvetávania z Malčíc. Chceme popriať do života veľa šťastia, zdravia, lásky. A keď si prijal Ježiša do svojho života, aby si s ním žila po celý život. Na
Thank you.
Ocko, dáva sa to na želanie pre svoju prísedničku, Janku a pre Marcelku. Osob na ďalej Kristo zíle, mne milúť nezváde, jeden zlepša ja, Jesus jeden zlepša ja, aj sa zdaňali na sebe, inak je vidie pohľadne, Ja som zrejme, a zdravím.
priznania neboli, iba moja rodina. Som nevolný a som zdravý, a vrášil som ja, pre kresťom to vyčka, na píne moja zhodova, aj moja vína zhodova. Thank you.
znam, povez tebe češko. Kad ja te da očekam, pitan ja će, opitno što čim ti nešta, u nje prize razloga.
Božičku. Que ama, pero
Takže ešte raz na želanie pre Milana a pre pani pre Komotru, takže ešte raz k 33. výročiu od svadby.
na váš život. Takže Miloš dal za nás, pre svojho zeci, pre Miloška, z rodinkou, pre Adriana s manželkou a pre Kristiana. A Miloš dal za nás pre svojho zeci, pre celé. A pre svojho zeci. Je to lišie bez duši, deca. Pán som Jurča, ani nevieša. A veľu si, tomto a mátka. Nemusí zavať, kamerý oča, nemusí zavať. Tomto a mátka.
Thank you.
I'm gonna make it.
Yeah.